Takže čus, zdravím vás pri mojom takom prvom let's play z Shakes and Fidget, Shakes the Fidget. A mám tu jeden taký, je to privát server, ktorý si vytvoril tento hráč, tento admin, ktorý má 347 level a je to môj blízky kamarát, takže poznám ho ako zo školy. Na tomto priváte mám všetky podzemka, takže väža ešte nie je, ešte sa na tom pracuje. Dneska večer alebo zajtra by mali výjsť v čaroobchode a zbrojírne mali výjsť epiky, že je nová epic event a mushrooms event a tak, gold event keď tak a som tu 175, som VIPko, lebo mám epic zbraň na 3 staty, to mi dal ten admin, čo som vám rozprával, čo vytvoril server. Jeho facebookovú stránku dám do popisu videa, jeho channel dám tiež do popisu videa a keby ste si ho chceli náhodou pridať na jeho Facebook, tak tu je. A tu je jeho Skype, keď tak. A keď mi tak trošku počuť tak myšku hlasnejšie alebo normálne tak počuť, tak sa fakt sa vám ospravedlňujem, lebo mám už takú fakt starú myšku, takú, čo už ani poriadne pomaly ani nepôjde. Si musím kúpiť novšiu, takú, čo je taká tichšia, takže tak. Máme tu aj karcmu, tak to je. Práve som tu urobil si tagebuch, ako ja vám to ukážem, ako to tu funguje. Dáte, každý deň je tu ako taký tagebuch, no nie je to tagebuch, ale na takých privátnych serveroch je, že sú furt skipy, takže tak. Je tu takáto mapka, to je na každom. A vidíte, keď, počkajte, book, áno, keď pôjdem, tak je tu stále 102 level, ktorý má 1 HP a ja idem s rukou. To je nejaký ako bug alebo niečo, ale stále chodím s rukou, ale to nevadí, to sa opraví. Mám tu aj staty, ktoré si doklikám. Aha, to už mám naplno. Fakt sorry, keď vám tá myška tam prekáža, ale ja za to nemôžem. Takže to tá myška, že je taká staromódna a inče myšky teraz momentálne pri sebe nemám, takže tak. Takže ja vám to ukážem. Prvý je tento admin, SimonixLP, potom som ja, Flash, potom je Mlows LP, neviem, či ho poznáte, ale tiež možno vám do popisu tiež dám jeho kanál. Potom tu je 10 kocúr, ktorý je tiež taký blízky priateľ toho Simonixa. Potom je tu Matok, to neviem kto je, Luffy, tiež neviem kto je, Tiger to som ja, to mám druhý svet, ako druhú postavu vytvorenú. Mám tu 83 level, tu hrám ako, tiež hrám s hubami, ale hrám bez toho, ako sa volá, bez epikov a bez statov. Lebo na tom tu charaktere, či postave mám aj doplnené staty, ako má je, že doplnené, takže tak. Potom tu je Dančekové LP, to je druhá postava toho Simonixa a potom tu je Tomáš, neviem kto to je, asi Simonixov brat, pravdepodobne. Takže ja mám Honor 249, Simonix má 1029, Mlows LP má 200 a 10 kocúr má 24 a ostatní majú po 0, lebo pomaly na každých som útočil okrem Dančekové LP
aj Tomáša, skoro na každý som útočil, okrem aj Tigera, ospravedlňujem sa. Tak na tých dvoch som útočil a oni majú furt 0 a Simonix útočil na mňa asi, pravde? Nie. 10 kocúr útočil na mňa, na Tigera, takže mám 0, on získal 24. Simonix útočil asi tiež na mňa a potom buď Mlows alebo 10 kocúr útočil na Dančekové LP a Tomáš sa iba dneska zaregistroval, takže tak. Dúfam, že 5 minút to by mohlo stačiť. Keby ste niečo nemali jasné, tak určite napíšte do komentárov. Poprosil by som aj odber, to by ma veľmi potešilo. Určite dajte aj like. Keď sa vám video nepačilo, čo pochybujem, tak dislike. A čo také ďalej? Ešte by sme si ukázali, ale už nemám tu karčmu. Takže tak. Hubičky sa tu dať nedajú, takže aby ste vedeli. Dajú sa tu kúpiť aj ako zvieratá na túhu. Takže ja mám to tu, ale tiež je taký bug, že ešte to majiteľ serveru neopravil, no Simonix, že tu stojí 25 húb a keď si ho kúpim, tak mi to ubere 300. To som si kupoval na tejto postave a už mám iba asi 3000 húb. Neviem teraz, ale už iba 3000. Tu mám 3258, takže nechcem si míňať. Teraz počkajte. Teraz pozemka ešte nie sú, takže momentálne ako je trošku nuda na tejto postave, lebo jedine, že by mi Simonix zresetol podzemka, ale to by som išiel zase od znova a tie prvé 3 podzemka, lebo jak to pomaly ani XP mi nedávajú, takže tak. Ale na tejto postave ešte dosť XP, ešte len si dávam tie podzemka, takže... A ten bug, neviem čo sa stalo, ale nevidno mi nejak oči a polovicu hlavy. Ako nie polovicu, ale hlavu mi nevidno. Lebo jak som sa asi registroval, no tak bol tam nejaký bug. Takže 7 minút sa mi zdá, že dosť stačí pre túto informačku a let's play. Ja sa s vami lúčim a určite budú ďalšie nové videjka a let's play, takže tešte sa a čus.